Mladá žena odetá do elegantných čiernych lesklých šiat, Zsófia Bohúňová, žena významného maliara 19. storočia Petra Michala Bohúňa. Zsófia sedí pokojne a sústredene na drevenej stoličke s rukami položenými v lone. Neusmieva sa, ale jej oči a celkový výraz tváre jasne prezrádzajú láskavosť a zdržanlivosť. Prstami pravej ruky drží zatvorenú knihu, čo by malo symbolizovať jej intelektuálne založenie, alebo ak ide o modlitebnú knižku, zbožnosť. Na chrbte knihy sa nám však nepodarí prečítať jej titul. Zsófine tmavé vlasy korešpondujú s farbou a leskom šiat. Nemá žiadne okázalé šperky, avšak na prste pravej ruky je jasne zobrazená manželská obrúčka. Na krku má len jemnú zlatú reťazku. Portrét je vcelku realistický, čo je možné posúdiť aj podľa zachovanej fotografie Zsófie. Avšak napriek podobe portrétu s jeho reálnym predobrazom je tu prítomná Biedermajerovská štilizácia. Človek obdobia Biedermajera si zakladal na rozumnej úvahe, morálnych zásadách a na mravných ideáloch, zároveň aj na kultivovanosti, ktorá nepredstavovala len etickú cnosť, ale aj estetickú kvalitu. Kultivoval svoje dobré mravy, rozvíjal vlastnú osobnosť a podobne zušľachťoval aj svoju domácnosť. Aj kvety a ich symbolika boli typickou súčasťou viacerých portrétov v období Biedermajera. Sú zachytené v detailnom, no dekoratívnom stvárnení, umiestnené v bielej váze so zlatým dekorom na malom lesklom stolíku. Na váze je zvečnená aj malá mucha. Tento obraz predstavuje medzistupeň medzi intímnym a reprezentatívnym portrétom. Zsófia Bohúňová, rodená Klonkajová, pochádzala zo zámožnej vlasteneckej rodiny, spriaznenej i s Ľudovítom Štúrom. Aj ona bola vlastenkou. Jej manžel, Peter Michal Bohúň, tvoril v intenciách národne orientovaného lirického romantizmu a realizmu s prvkami Biedermajera. Patril k zakladateľom novodobého slovenského umenia a bol jedným z dôležitých národnobuditeľských aktivistov. Rovnako ho priamo formovali názory Ľudovíta Štúra. V maľbe je najznámejšia jeho bohatá portrétna tvorba. Reprezentatívne portréty si u neho objednávali mešťania, zemania i národní buditelia. Portrét svojej manželky Zsófie namaľoval a signoval vľavo dole PB 1853.